Zdravím vás, takže predstavujem vám tieto dva modely. Obidva sú Arma Kraton 8S. Tento je upravený na také šprinty, dá sa povedať. Je tam iný motor, iný regulátor. A toto je klasika, normálna sériovka, ktorá je v takomto stave. To je, dá sa povedať, že to je úplne fungovka. Trošku zaprášené, čo s tým. Táto karoséria bola robená, pasuje rázvosť, pasuje presne na to šasy, ktoré je na tom modeli. A som rád, že vlastne sa to takto ako podarilo spraviť, lebo to vyzerá ozaj teraz brutálne. Fakt to auto je krásne a pasuje toto, ale je tam teraz momentálne nahodená táto staršia karoséria, čo je klasika. Sú tu úpravy robené tieto boky, lebo strašne to odhadzovalo kamenné semka do batériek a proste nechcel som, aby sa to porušilo tam niečo, pokazilo. Je tu Max 5 plusko a to je 330 amperový. A motor je tam, myslím, že 800, neviem presne. 50 či 18, ale myslím, že 800 to bude. A to je 12, sú to nejaké robené také, že svetlá, robené dozadu, nejaká na to je natiahnutá elektrika. A toto auto dosahovalo 140 km za hodinu. A pravdepodobne, keby som tam dal, mám viac motorov, keby som tam dal možno tú 1100 a našiel dlhší pľac na to, aby sa to dalo rozbehnúť, tak 160 problém to nemá, 160 za hodinu to dostať a išlo to na týchto kolesách. Ja som ich tu spevnil, lebo sa trošku nafúkovali, boli také, to auto bolo také nestabilné. Dosiahnutá rýchlosť bola na tomto aute 140 km za hodinu. Bez problémov. Bez problémov. Išlo to strašne brutalita. Proste to je. A toto auto vlastne je sériovka. Sú tu spravené také vylepšováky, že toto som dal do Kidexu a spravil som tam gumu. Som tam nalepil, vyšroboval. A rozmýšľam, že aj semka to spravím, lebo to vystrieľalo celé, taký polmesiac spravilo z toho plechu, z toho hliníku. No a chcem to spraviť takto, ako je to tu, že spravím tam takéto stiahnu. A nebude to tak. Možno to. Neskúšal som, uvidím, ako to bude reagovať. Ak to bude dobré, že to ten Kidex zvládne, čo sa týka nárazov a teraz proste toho hodného všetkého. Tak to potom dám tam, alebo tu zmením tento Kidex na plech a budem tam mať plechové, dám tam hrubší plech, hliník a prirobím tam potom tú gumu. Uvidím, že ako to bude. Takže momentálne to je moja zostava, tu sú konektory, ktoré odolávajú, zvládajú teda väčší prúd a sú ozaj dobré, sú brutálne. A proste je to potrebné pri týchto prúdoch, čo sú tam, lebo tam ide až 12S na toto. Toto je čistá klasika, sa bude jazdiť iba tak, volá kde do hory, do lesa, na lúku, ale tak sa vyblázniť, proste na relax to spraviť. Takže tak toto je, táto karoséria tam bola.
prispôsobená. Je to karoséria z 5T a pasuje tam úplne akože na super. Veľmi to je, no že sa mi to podarilo tam dať a že to tak zapasovalo, to som bol prekvapený. A naozaj to pekne vyzerá, sa mi to páči. Ešte dáme semka nejaké nálepky. Striekal som to druhýkrát v živote, jasné vec, že som to niečo tam pokašľal, ktoré veci budú nastriekané zlé a na niečo som nedal pozor, ale v podstate je to, no pre mňa to stačí. Je to koleso asi fajn a môže sa jazdiť. Kto sa pridá, budem rád, nech sa môže kľudne ozvať, ak to bude tu niekde okolia, tak človek si môže ísť zajazdiť, hodiť debatu a tak pokecať. Tak sa majte. Arma Krato. Takto to vyzerá. Honda. Mám už dve.